Mesto Martin získal od štátu finančnú dotáciu vo výške takmer 2 miliónov eur na vybudovanie cyklotrasy spájajúcej Martin s Vrútkami. Dočkať by sme sa jej mali v októbri roku 2020. Už v útorok sa mestom nesla pozitívna správa o realizácii dokončenia chýbajúceho úseku cyklotrasy, ktorá má spĺňať najmodernejšie štandardy povrchu, značenia i osvetlenia. Včera nastal ten deň, kedy sme získali informáciu, oficiálne potvrdenie o tom, že dvojročné úsilie projektovej žiadosti o vybúranie cyklotrasy po nábreží rieky Turiec, konkrétne cyklotrasa, ktorá prepája mesto Martin a mesto Vrútky, bola oficiálne podporená. Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka schválilo pre mesto Martin nenávratný finančný príspevok vo výške takmer 2 milióny eur na dobudovanie novej časti cyklotrasy. Má dĺžku takmer 2,8 kilometra a nadväzuje už na sieť existujúcich cyklotrás južno-severnú, ktorá je už vybudovaná po nábreží Turiec v predchádzajúcich rokoch. Cyklotrasa sa má budovať od nákupného centra na Plotníkoch. Odtiaľ má pokračovať smerom do Vrútok. Prechádza cez Priekopskú cestu, Priekopskú ulicu a ide po pravoboku rieky Turiec. Bude mať šírku od 2 do 3 metrov v súlade s normou. Pôjde po pravej strane, po podcestu 1.18. Potom stále prechádzame už po hrádzi, ktorá je vytvorená na nábreží, cez Gaštanovú alej. Lávka pri benzínovej pumpe Záturčí bude doplnená o rampu pre cyklistov, aby sa vedeli pohodlne dostať na druhú stranu rieky Turiec. Budeme pokračovať po hrádzi až cez lávku cez Jordán, ktorý budeme takisto rekonštruovať. Potom budeme robiť nájazd na Priekopsku. Zídeme dole z cesty a tam bude vytvorené veľmi pekné oddychové miesto. Približne o 150 metrov ďalej sa vybuduje most, po ktorom sa trasa opäť presunie na druhú stranu rieky a napojí na vrútockú cyklotrasu. Táto trať však nebude určená len pre rekreačných cyklistov. Prioritne projekt Martin Vrútky rieši prepojenie bezpečnej ekologickej dopravy z pohľadu prepravy do práce, do školy a s možnosťou napojenia na ďalšie druhy dopravy, ako je železničná. Čiže to je prioritné riešenie, pretože podľa štatistik až 40% Martinčanov využíva individuálnu dopravu automobilovú. A to je číslo, ktoré výrazne chceme znížiť aj možnosťou vytvorenia bezpečnej každodennej prepravy. Projekt tejto cyklotrasy bol na mestskom úrade už raz poslancami schválený. Financovať sme si ho mali sami. Vďaka dotácii z Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja mesto však značný obnos peňazí ušetrí. Mesto Martin plánovalo túto cyklotrasu vybudovať aj v prípade, že by nedostalo nenávratný finančný príspevok, keďže poslanci mestského zastupiteľstva schválili spolufinancovanie už na decembrovom zastupiteľstve v roku 2017. V rámci rozdelenia finančných prostriedkov, ktoré vznikli naakumulovaním po nútenej správe, bola cyklotrasa jedným z projektov, ktoré sa poslanci mestského zastupiteľstva rozhodli podporiť. Tým, že mesto Martin dostalo z Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka túto dotáciu, finančné prostriedky nebudú musieť byť použité a teda mesto Martin bude platiť iba spolufinancovanie vo výške viac ako 90 000 eur. Práce na cyklotrase by mali začať už na jar budúceho roka a podľa harmonogramu by mali byť ukončené do októbra roku 2020.